Moje meno je Tomáš Popadič. Vyštudoval som pozemné stavby a architektúru v Bratislave, kde pracujem v architektonickom ateliéri. A popri tom ešte študujem architektúru v Brne a veľa iných nepodstatných vecí. Ale to, čo je podstatné, tak v rámci tohto štúdia som mal možnosť navštíviť Svetovú výstavu architektúry v Benátkach. Ale povedal by som si, keď som rozmýšľal na tému, ktorú vám odprezentujem, že to bude nuda, hej, o architektúre a svetových výstavách. A radšej by som porozprával o rozbijaní elementárnych častíc a transmutácii atomov pomocou jadrovej fyziky. Takže, poďme smelo do tejto témy, hej. Nebojte sa, nebude to taká nuda. Hej. To hovorili všetci. No dobre, no žartoval som. Po tom, čo som upútal vašu pozornosť, späť k architektúre, hej. Takže keď som nastúpil do školy, myslel som si, že to bude iba o tom, akože ma naučí, ako kresliť správne domček, ale je to čosi viac. A chcel by som vám odprezentovať taký svoj pohľad na to, že o čom by to tak mohlo byť, nielen o tom kreslení. Takže myslím si, že architektúra by mala mať nejaký príbeh proste toho miesta, do ktorého vstupujete a vychádzať z neho, doplňať ho. Preto by som ho odprezentoval aj na svojej študentskej práci, kde som navrhoval kultúrne centrum v Bardejove a tam vlastne som reagoval na tú pamiatkovú rezerváciu a tou hmotou som sa snažil prispôsobiť tomu celému. Potom ďalej napríklad mala by mať architektúra tú správu, posielať proste nejaké svedectvo a nejaké nie so sebou o tom človeku, o tej stavbe niečo. Napríklad tu som sa snažil povedať, že keď vychádzate zo starej architektúry, tak môžete, keď chcete urobiť tú novú, môžete kľudne spojiť novú a starú, nemusíte proste nejaký novotvar. Takisto pocit, mal by mať nejaký, vo vás vyvolať nejaký pocit dobrý, zlý, nuda a tak. Táto mala možno celkom dobrý, lebo sa umiestnila na druhom mieste na Slovensku v súťaži Združenia spolku architektov. Takže, netreba tlieskať, bolo to dávno. Takže, a teraz, keď sme si povedali niečo o architektúre, tak poďme na tú svetovú výstavu v Biennale, ktorá sa koná v Benátkach v dvoch areáloch, Giardini a Arzenale. Jeden rok sa vystavuje umenie, jeden rok sa vystavuje architektúra, takže smelo 12 hodín v autobuse a boli sme tam ako na koni. Takže free space, to bola téma tej výstavy a vlastne rozpráva o tom, že my žijeme v nejakej architektúre, študujeme v nejakej architektúre, chodíme sa zabávať do nejakej architektúry. Je to vec, ktorá sa nás týka. Nie je to iba vec nejakých architektov proste niekde v kancelárii, ale preto som vám ju chcel aj priblížiť a trošku o nej porozprávať. Takže pavilón Holandsko prevzalo túto tému celkom zaujímavo. Urobili vlastne pavilón, kde boli samé skrinky a v každej z tých skriniek ste mohli niečo nájsť. Niekde to bola obrazovka s nejakou prezentáciou, ktorú som si samozrejme nepozrel. A niekde to bola aj celá miestnosť, ako vidíte tú tetu, ktorá tam sa snaží nakuknúť a pozerať sa. Takže pavilón Belgicko urobili vlastne prázdnu miestnosť, do ktorej ale púšťali nejakú zvučku a tá mala v každej miestnosti iný zvuk, čiže ste sa vyzuli a mohli tam pobehovať. Ale odporúčal by som tento pavilón na začiatku, lebo po celom dni prechádzky po tom areáli, tak tú architektúru nielen počujete, ale aj cítite, keď tam bosí pobehujú ľudia. Potom Nemecko. To bola vlastne taká hra ilúzií a tých očných klamov optických a tak, že proste, keď sa na to čelne pozeráte, tak vidíte tam iba tú čiernu a bielú hmotu, ale z tej druhej strany vlastne každý štát tam prezentoval projekty svojich architektov, ktoré vlastne boli niečím výnimočné a zaujímavé. Samozrejme, rumunský pavilón to bol asi najúspešnejší z pohľadu mojich spolužiakov a tam sme vlastne strávili aj najviac času, ako vidíte mojich kolegov. Takže oni to poňali ako vlastne free space, voľný priestor hrou a proste ten voľný priestor je priestor hry, a ktorom sa môžete nejako zabávať a podobne. Takže aj tam to bolo asi najlepšie pre taký oddych a trošku sme vypli od toho celého a natiahli si kosti z autobusu a podobne. Potom ďalej vlastne toto bol vlastne také najzaujímavejšie z tých pavilónov v tom Giardini. Tu bol pavilón švajčiarsky, ktorý vlastne reagoval na to merítko človeka, že vlastne pracovali s tým merítkom, ktoré je naschvál prehnané, ako vidíte môjho spolužiaka. A keďže je to aj súťaž a nielen výstava, tak vlastne jeden pavilón získal aj cenu Zlatého leva za reprezentáciu, ktorú som úspešne zašifroval na jednom slajde, ako v 8 smerovkách, dole v rohu. No a teraz nášmu československému pavilónu. Jeden rok to robia Češi, jeden rok to robia Slováci. Tento rok to boli Češi a vlastne reaguje tento pavilón skrátke na to, že tie tradičné turistické miesta, tak tí bežní ľudia sú vytláčaní z tých miest a
Tento pavilón vlastne rozpráva o tom. Potom areál Arzenále, to je vlastne ten druhý, ktoré sú vlastne také skladobné priestory, veľmi dlhé, ktorých boli vystavené jednotlivé projekty, jednotlivé modely a projekty a takto sa to tam striedalo štátov. Keďže táto výstava má vyše 70 štátov z celého sveta. Potom sme tam mohli nájsť aj takéto mini pavilóniky, ktorých boli nejaké optické ilúzie, ktorých boli nejaké nainštalované zaujímavé napríklad tie fotografie, dvere alebo podobné malé stavby, ktoré si mohli navštíviť a niečo sa tam dialo alebo nejak to bolo nasvietené. A takisto bola možnosť aj vonkajších pavilónov, ktorých sa dalo oddychnúť, posedieť. Samozrejme som si to stihol všetko naštudovať, keďže po vás niekto v kuse zjape, že máte ísť k autobusu, lebo nestíhame, takže určite som si pozrel každý jeden projekt a tak. Takže no, mali sme to taký, viete, také rýchlejšie tempo, kedy si to máte naštudovať doma a iba pozrieť tam. Potom, prvýkrát sa zúčastnil Bienále Vatikán a ten z príležitosti tejto výstavy najal svetových architektov, aby vlastne na tému Free Space navrhli niekoľko kaplnok. Tieto kaplnky, oni boli vlastne na samostatnom ostrove, mimo tých dvoch areálov. A tým pádom to bola taká čerešnička na torte, alebo taký bonus, že tak vlastne mali takú voľnejšiu úzdu popustenú oproti tým výstavám, ktoré boli v tých areáloch a mohli vlastne na takej zelenej lúke, ako keby na tom ostrove Benátskom, tak si urobiť tú výstavu. My sme vlastne tam chceli ísť, lebo sa dalo ísť tam loďou, tak viete, nechoďte loďou na nejaký výlet. No a samozrejme nejaké zaujímavé postrehy z Benátok. Konečne som našiel uličku bez turistov, tak som to rýchlo odfotil. Potom keď som liezol aj tam, kde som nemal v tých Benátkach, potom sme si dali pravý taliansky kebab od pravého Taliana. A potom šťastný zamilovaný manželský pár, no proste keď vidím tie výrazy, tak nikto nespí, tak ďakujem za pozornosť. No. Nechrápe.